Manžel príde domov z práce, otvorí dvere a zrazu uvidí, ako ho manželka víta upravená, pozerá, ty ideš niekam? Nie, to ja kvôli tebe. Takto som sa nachystala. A kto si a čo si urobila s mojou manželkou? Sa manžel pýta, ide ďalej, pozrie deti, sa v kľude hrajú, kreslia si, žiadny televízor, kreslia si, pekne sa spolu hrajú. Pozera, no, trošku je tu neporiadok, tak sa spýta, že či je niečo navarené. Aj nestihla som. A máme aspoň chleba a zabudla som kúpiť. No dobre, tak idem do obchodu. Boli deti vonku? Moc sa mi nechcelo ísť s nimi von. No dobre, tak zoberie aj deti. Za chvíľku sú späť. Manželka zatiaľ teda čo v tej rýchlosti, tak spraví Hemendex. Trošku ho pripáli tak už z tých stresov. Tak sa najedia pekne. A manžel teda povie, že ide deti uspať. Manželka mu povie, ale rýchlo. Prečo rýchlo? Máš 5 minút. Tak dobre, no tak ide ich uspať. 5 minút prejde. Manželka príde do detskej izby. Ty, poď sem. A vy spať. A keď sa pýtam, že no a čo treba? Ideme sa spolu porozprávať. Tak manželka zoberie manžela a idú do spálne. Toto je prvý deň. Takto sa to zhruba opakuje celý týždeň, akurát na nejaké zmeny, že idú spolu do divadla, pretože manželku napadne, že spolu trávia málo času a že by mohli tráviť spolu viac času a venovať sa sami sebe. Samozrejme, ak môžu, tak využijú službu starých rodičov, využijú jedného, druhého, tretieho, štvrtého alebo tety, aby sa postarali zatiaľ o deti. Tak manžel už naučený, že ide do toho obchodu, príde domov, začne sa nový týždeň, pondelok už teda príde aj s nákupom, otvorí dvere, pozerá, deti nikde, manželka nikde, ticho, príde do detskej izby, manželka sa hrá s deťmi, manžel ešte stále s nákupom, pozerá manželka na manžela. A prečo si bol v obchode? No však nikdy nič nebolo, však ja som nakúpila, navarila, oprala, upratala, s deťmi som sa pohral. Aha, choď, máš tam večeru nachystanú, môžeš sa ísť napapať. Čo sa stalo s mojou ženou? Ide sa naje sa a tak už sa teší, že možno by aj teda nejaký spoločný program bol. Príde otázka, ako bolo v práci. No, dobre bolo v práci. A ako to je s tým tvojim povýšením? No, tak nerozprával som sa. No vieš, mohli by sme trošičku viac zarobiť, lebo by som chcela poslať toho nášho synčeka na doučovanie a na krúžok. A chcela by som aj tú Aničku niekam poslať, aby sa rozvíjala. A možno aj spolu niekde na dovolenku ísť by bolo fajn. No a vieš, už teda, keď sme u tých peniažkov, vieš, túto trošičku tak upratať aj doma, vymalovať by sa zišlo a aj nábytok vymeniť. No to je také fádne. Tak a takto nejak sa to šinie celý týždeň. Začne sa ďalší týždeň, príde manžel domov, ešte neotvorí dvere, deti už s plačom utekajú za ním. Tatínko, ďakujem, že si doma, maminka je zlá, ona nám robí zle. Poďte sem! Huláka na nich. Čo sa stalo? Ty buď ticho. Kde si bol tak dlho? Boli zápchy. Ty mi klameš. Ty niekoho máš. No a takáto je celý deň, sa deti sťažujú. A je nahnevaná a manžel, no a čo sa ti stalo? Ticho buď, keď sa s tebou rozprávam. Čo sa tu stalo s tou mojou ženou? A takto to vyzerá zhruba celý večer. Manželka mu nadáva, aký ten vzťah je na nič, že sa spolu vôbec nerozprávajú. Celé ich manželstvo stojí za milú bačkoru. Deti nikam nechodia, už týždeň nebola na dovolenke, furt len varí, upratuje, perie, mňa už to hnevá a už to kašlem. A série, áno, presne tak. Série. A zhruba takto to vyzerá celý týždeň. Tak už manžel teda naučený, tak aj dojde neskôr, lebo však celý tento proces je taký boľavý. Tak nepríde o 6, ale príde o 7. A už príde taký, že má vyšší tlak, aj vyšší adrenalín, že teda príde nejaký konflikt, príde domov, deti behajú po byte, hrozný hluk, ide do obývačky, žena plače.
čo sa to deje? Ja to vôbec nezvládam, to je hrozné. Je v nočnej košielke, strapatá, tak urobí poriadok, aj navarí, aj deti, urobí úlohy, lebo úlohy zabudla urobiť s deťmi. Samozrejme, že nakúpené nie je, tak ešte uteká do obchodu, žena zatiaľ plače. Keď deti uloží, tak manželka sa sťažuje, aké je to celé hrozné, celý život ona sama nerozumie životu, ako to tu je, sama nerozumie sebe, ako sa cítim, tie moje pocity a to je hrozne náročné, to je hrozné s tými deťmi to zvládať. Takto to zhruba vyzerá celý týždeň, až napokon sa začne ďalší týždeň, manžel príde domov a zrazu ho čaká namalovaná manželka. A teda ako sa má ten muž vyznať tej žene. Toto bude predmetom dnešnej prezentácie. Nie len, že z časti by som veľmi teda krátko a jemne rozobral aj cyklus ženský. Ja teda som predstaviteľom XX chromozómu, ešte nie XY, takže ani sa nechystám rozumieť do detailom tomuto cyklu. Ale teda, ako ste videli, žena sa každý týždeň trošičku mení. A v zásade manžel, alebo teda partner má možnosť si zažiť 4 osoby v jednom človeku. A pre mnohých mužov to vie byť ťažké, že nikdy nevie, na čom je a čo od manželky čakať. Ak by vás zaujímalo, ako využiť tento cyklus ženský vo svoj prospech, pokiaľ viem, tá kniha sa volá Four Cycle Woman. Je tak? Pokúšal som sa tú knihu čítať, povýšil som ju na záchodové čítanie, ale nezvládol som to. Four Cycle, áno. Ale nepamätám si, ako sa volá tá autorka. Zhruba o čo ide, že každý týždeň by ste mohli využiť tú časť energie, ktorú máte. Takže ten prvý týždeň možno viac sa venovať partnerovi, keď ste zase v druhom týždni viacej deťom, teda pokiaľ si dobre pamätám tie cykly. V treťom, ak máte možnosť a ak ste na nejakej vyššej pozícii, tak môžete kľudne niekomu vynadať, vyhodiť, máte dostatočne veľa energie na to. Manželovi ideálne rozdeliť to v iných týždňoch, nie v tom jednom, lebo potom sú určité boje, ktoré sa nemusia dobre skončiť. A ten posledný týždeň je dobre zase, keď manžel niektoré práce namiesto svojej panej urobí. O to viac zase bude mať viacej energie v tých ďalších týždňoch. Toto je ohľadom možno biológie. A čo je predmetom dnešnej prednášky, sú 4 ženské archetypy. Ako ste si mohli všimnúť, aj 4 týždne som spomínal. Takže keď si predstavíte štvorizbový byt, tak žena v podstate prebýva každý týždeň v jednej izbe. To je, čo sa týka biológie. Budeme dnes vychádzať z psychoanalýzy, a najmä z Junga a jeho žiakov, ktorý si všimol, že psychika ženy sa skladá najmä zo 4 archetypov alebo častí. Dnes možno narysujeme veľmi jednoduchý náčrt ženskej psychiky, pretože není to len tak, že sú iba 4 a je to teda presne takto. Ale ľahšie už budeme vedieť nejaký pojem opísať, keď ho definujeme, ako keď ho nemáme definovaný. Takže urobíme jemný náčrt ženskej psychiky. Samozrejme, každá osoba je iná, čiže je to u každej trošku iné. A okrem toho, že každý týždeň žena je teda v nejakej inej miestnosti, tak okrem toho si všimol Jung a teda jeho žiaci, že nejaký archetyp u ženy je dominantný. Takže toto bude predmetom dnešnej prednášky. Čo je cieľom tejto prednášky? Mojím cieľom je, že na konci prednášky budete mať určité vedomosti, na základe ktorých si môžete vypestovať určitú vnímavosť voči tomu, kto aká osoba je, na základe týchto opisov archetypov. Možno v škole vám to pomôže pri žiakoch, v súkromnom živote, že akú partnerku by som chcel.
Alebo teda už si človek môže len búchať hlavu a plakať nad rozliatým mliekom, že čo si vybral. Takže, 4 ženské archetypy. Na úvod by som rád začal definíciou tohto pojmu, čo je to archetyp. Rôzni psychológovia to definujú rôzne. V zásade, či už Jean Bolenová alebo Moore sú žiaci Junga. Bavíme sa v zásade o nejakom obraze v kolektívnom nevedomí, čiže budeme sa viac rozprávať o podvedomí alebo nevedomí. Jung to definuje ako určitý genetický základ osobnosti. Roger Moore to definuje ako skrytý magnet, takže keď si predstavíte, že na papier rozsypete kovové piliny, dáte potom magnet, tak vám určitý obrazec sa vyhodí. Takže vy možno ani neviete, že tieto archetypy vo vás sú, ale správate sa takým spôsobom, ako keby ten archetyp bol u vás dominantný. Jean Bolenová definuje archetypy ako, v zásade ako parlament. Že vy, ako ego, ste predseda parlamentu, teraz nevieme, kto je, predtým to bol pán Kollár. Dúfam, že ste lepší predseda parlamentu svojho. A teda máte tam určité hlasy, ktoré vám hovoria, vy ako teda ty a ty, teda buď počúvate nejaký hlas, alebo si spravíte možno podľa seba. V každom z nás sú do určitej miery všetky archetypy, ako súčasť našej vnútornej psychickej štruktúry, ale u každého z nás je nejaký archetyp dominantný. Prečo to je dobré poznať vlastný typ? Pretože poskytne vám to zrkadlo, aj vám, nielen vám, ale každému to poskytne určité zrkadlo, aby ste uvideli také stránky svojho vnútorného života, ktoré sú pre vás známe a možno aj ktoré sú pre vás neznáme. Budete mať možnosť si určiť svoj vlastný typ a budete môcť hľadať spôsoby, ako integrovať do života ďalšie archetypy, ktoré sú. Či už Moulton alebo Sykesova, to sú dve psychologičky, ktoré sa podujali tieto archetypy aj spísať a teda sú psychoanalytické psychologičky, sa vyjadrili tak, že najväčší problém spočíva v ústrnutí, čo znamená zostať uväznený v jednej archetypálnej pozícii alebo sebaobraze, čiže je to ako keby pomalá smrť, keď sa človek v zásade nerozvíja. Keď zistíte, aký ste archetyp a nebudete sa snažiť posúvať a rozvíjať a dostať sa a integrovať tie ďalšie, tak v zásade ustrniete. Poďme k tým archetypom, že sú 4. Matka. Jej ego je zamerané na blaho a zdravie jej detí. To znamená, že matka je zameraná na deti alebo na osoby, o ktoré sa má starať. Hetera. Význam si vysvetlíme. Nie je to žiadna príšera. Je to teda pochádza ten pojem z gréčtiny, vysvetlím potom, čo to znamená. Jej ego je zamerané na kvalitu vzťahu s partnerom. Takže pre heteru je najdôležitejší partner. Vzťah s ním. Je jedno, či je to šéf, či je to manžel, ak teda je to manžel, super, alebo je to partner, partneri, priateľ, priatelia, ale teda je to partner. Amazonka. Jej osobná priorita je teda podľa definície nevedomá, spočíva v neosobnej oblasti kolektívneho vedomia. V zásade ide o to, že jej zameranie je práca. Ona je hlavne zameraná na prácu a na nejaký projekt pracovný, ktorý má. Posledným archetypom je médium a ona sa sústreďuje najmä na kvalitu svojho života. Definícia sústreďuje sa na javy súvisiace s kolektívnym nevedomím. Môžete si ju predstaviť ako vešticu alebo ako človeka, ktorý sa zaoberá nejakým healingom, mental healingom. Si tu pripravím nejakú nádobku s vodou. Takto to je rozvrstvené graficky. Takto to nakreslili aj Jung. Čiže toto je osa alebo os osobného spojenia, či už teda s deťmi alebo
so zamestnancami, alebo teda s partnerom. A toto je neosobná rovina, či už som zameraný na prácu, alebo na seba, na nejaký svoj vnútorný život, alebo na kolektívne nevedomie. Takže keď si to predstavíte ako kompas, tak môžeme sa baviť, že sever, juh, východ, západ. Samozrejme, nie každý je presne, že definícia matky. Možno sa človek nachádza tu, že sa budete definovať ako taká bojovná matka, alebo možno mediálna nejaká taká kresťanská mama, ktorá je zameraná, že treba chodiť do kostola, slúžiť Bohu a popri tom teda sa o deti stará. Takže predtým, ako sa pustíme do archetypov, bol by som rád, keby ste sa otypovali. Čo si myslíte, ktorý z týchto archetypov teraz, ako sa vy vidíte, kde sa vidíte? A potom možno postupne si prejdeme všetky 4. Čo si matka? Ja sa ospravedlňujem za svoj erotický hlas dnes, ale teda je to daň za učiteľstvo, takže okrem toho, že mám erotický hlas, som aj hluchý. Takže keď budete sa chcieť niečo spýtať, tak buď po mne niečo hoďte, alebo vylejte. Dobre, tak skúste sa otypovať. Máte napísané, aký ste typ podľa vás? A vy máte napísané? No a aj tieto archetypy sú aj v mužskej psychike, v mužskom parlamente. Asi? No dobre. Matka. Matku asi netreba viac nejako do hĺbky predstavovať. Tá štruktúra tých archetypov, budem sa snažiť, aby bola, povieme si pozitívne vlastnosti toho archetypu, povieme si nejaké odvrátené vlastnosti, povieme si vzťah k deťom, vzťah k partnerovi a ako vyzerá ten archetyp v práci, ako sa prejavuje. Táto socha je neskutočná, pretože v zásade takto by malo asi vyzerať materstvo, je to taký symbol. Matka vie, že to jej dieťa raz umrie a preto by mala urobiť všetko preto, aby to dieťa bolo pripravené, keď odíde z toho hniezda, čeliť životu. Preto na každej prednáške, keď má možnosť, výchova by mala vyzerať takto. Choď, ja som tu za tebou, ale choď, uč sa. Nie, nechoď, neopúšťaj ma, ja som tu a tuto ti bude najlepšie, nikde ti nebude tak dobre. Takže každá matka by mala mať pred očami túto sochu, že teda není jednoduchý život. Človek musí prinášať obrovské obete a preto by mala každá matka urobiť všetko preto, aby to dieťa bolo už aj v dospelosti schopné byť samostatným jedincom. Okrem toho, že budeme v teoretickej rovine sa baviť o týchto archetypoch, tak budeme mať aj ukážku videí, podľa ktorých možno budete mať možnosť navnímať ten archetyp. Takže začneme prvou ukážkou. Hodí se to na Vánoce. Hodí. Ty jsi můj nejkrásnější dárek, hej. A teď tě rozbalím. Vstaň. Vstávej. Sedni se. Sedni před ruce. Sedni si. Posaď se. Vodičky, nejdřív vodičky jsou tam. Vodičky.
Nemusíš se přemáhat. Já se nepřemáhám, pojď. Jenom tě prosím, tišaj. Evi. Evi. Jsi si jistá, že to chceš? Ano, jsem si jistá. Evi. Již. Jo. Takhle už víš. Skoro nešťastný, víš. To je dobře, Saša. Tak, to bola prvá ukážka. Ideme na druhú. Ale vy nevíte samou roztažností, co byste do tím vydali. Já vám to skutečně tak šoková. To nevadí. Jenom nechte třeba neobjde. Máš to odne, kámo. Žádný líkání domů a učit se. A vy to nechytujete pořádně. Dobre, tak teraz by som sa rád obrátil na vás, že čo teda ten archetyp matky, ako by ste ho opísali. Aj na základe teda týchto videí a ako ho vnímate vy. Tá je ticha, čo? Mhm. Tak, typická. Prvá určite a tá druhá už išla trošičku do toho východu, do Amazonky. Takže čo s tou matkou? Prvá bola asi taká súvislá. Áno, ale teda, čo bolo pre ňu najpodstatnejšie? Peťa. Pre ňu bolo najpodstatnejšie v zásade, aby našla partnera pre Peťu. To už je teda, celý teda ten akt, nenašiel som lepšie video, ako ten archetyp matky lepšie vyjadriť, pretože pre ňu bolo podstatné teda Peťa a ostatné veci s partnerom boli tišie a rýchle. To bolo menej podstatné. Ako ešte? Matka. To je za 5. Taká prakticky zameraná žena. Podľa tej Ružičkovej. Áno. Vedela pekne aj králička rozobrať, áno. Postarané. Presne vedela, presne mala vymerané, ty urob toto, ty tamto, vedela čo, ako toto je moja domena a tu som teda pani. Áno, pod kontrolou. Hej. Pre matku je to dôležité, aby mala teda... Hlavne tú svoju domácnosť. Áno. Všetko vedela, čo kde má, aby to vedela riadiť. Teda pri všetkej úcte, predstavte si matku ako takú sliepočku, ktorá takto má pod svojimi krídlami všetko, čo teda má v dosahu, čo je pod jej mocou, má pod krídlami. Na úvod treba povedať, že každá žena sa môže stať matkou. Je jedno, či má dominantný archetyp médium, či amazonka, či hetera, ale teda povieme si teraz o nejakých konkrétnych vlastnostiach archetypu matky. Starostlivosť, opatrovanie, pomáhanie, dobročinnosť a vyučovanie, to sú také najočividnejšie, najzákladnejšie veci, čo matka hľadá, aby mala aj v práci, aj doma. To ju vyživuje, to ju naplňa. Jej inštinkt sa vzťahuje ku všetkému, čo je v procese rastu, je nerozvinuté a potrebuje ochranu alebo pomoc. Na to je matka úžasná. Nechová sa povýšene, poskytuje priestor pre rozvoj a bezpečie, seba naplnenie nachádza v posilňovaní objektu svojej pozornosti až do doby, kedy sa osamostatní. Bavíme sa o tých dobrých vlastnostiach. Samozrejme, že postupne si povieme aj o tých negatívnych vlastnostiach. Nie vždy je matka taká, že sa snaží to dieťa pomôcť, obstavať, opatriť a teda choď. Niekedy to naozaj je, že si ho udrží. Čo potom, keď sa osamostatní? Osamostatní akože sa dieťa, hej? Áno. Poviem to teraz.
práve pri materskom archetype veľmi často sa stretávam s výrokmi aj teda kamarátov, že dokým nebolo dieťa, tak to bolo super. Odkedy je dieťa, alebo odkedy sú deti, tak ste nemá o mňa záujem ako o muža. Už som proste manžel, otec. Už sa nestará. Toto sa práve, že môže... Ako? Áno. No, keď na druhej je dobre. Keby len na tej druhej. Toto je dôležité aj pre pánov, teda, aby si dávali pozor, ak záleží samozrejme aj na vás, že čo je pre vás dôležité. Sú typy mužov, ktorí sú zameraní na obchod, na podnikanie, na prácu a oni naozaj nepotrebujú partnerku, aby proste z nich bola hotová. Oni potrebujú niekoho, kto sa im postará o deti. A pre takýchto mužov, že majú takúto potrebu, tak je to ideálny partner. Doma je pokoj, všetko je zaopatrené, králik je navarený aj síce tišie a rýchle, ale všetko je v poriadku. Môže potom ale prísť k tomu, že ten manžel nebude úplne verný. Práve keď má takúto pozíciu, že je pre neho práca dôležitá, má vysoký príjem, je veľmi pravdepodobné, že potom bude mať nejaké milenky. Jung sa vyjadril: súcit, magická autorita ženy, múdrosť a duchovné povznesenie, ktoré presahuje rozum. Sám sa vyjadril, že matka je najcnostnejšia zo všetkých ženských archetypov, lebo ona sa túži obetovať. Zase na druhej strane, jedného takého učíme, keď sa matka príliš obetuje, tak čo sa môže stať? Nikto si to neváži, teda poviem jej pohľad. Ja tu robím, čo môžem, nikto si to nevážite. Nespávam, okolo vás chodím, učím sa s vami a keď deti sa dostanú do puberty, tak sú hnusní, rozmaznaní frackovia, s ktorými sa nedá výsť. Lebo práve tu ide o to, že ona pre život potrebuje sa obetovať. A v zásade jej až tak ani nevadí, že si to nikto neváži, ona to potrebuje povedať. Takže ja tiež nie málo kedy mám telefonáty, že ako to je hrozné s tým mojim dieťaťom, vôbec si nič neváži. A teda ako náhle tú debatu otočím na tú osobu, že či prišiel nejaký trest, alebo že teda či by nestačilo toho sebaobetovania, tak je ticho. A o týždeň zase to isté. Takže už potom človek moc sa mu nechce do tých rád. Ale v nejakej tej plnosti, keď si je toho matka vedomá, tak bavíme sa naozaj, že chce sa obetovať, je ctnostná a ak vidí nejaký problém, ako sme sa bavili, že všetko, čo potrebuje nejakú pomoc, tak je tam a chce mu pomôcť. Ponúknem vám obraz. Archetyp matky ako keby také lešenie. Že má nejaký projekt, sochu a okolo ktorého ona obstaví lešenie a postupne pomáha tomuto projektu alebo tomuto dielu, dieťaťu. Nemusí to byť dieťa. Môže to byť, mám firmu, mám školu, som riaditeľka, mám pod sebou zamestnancov, to sú tie moje kuriatka a potom ešte žiakov, to sú ešte menšie kuriatka. O nich sa starám. Takže mám nejaký projekt, mám teda to dieťa, ja ho obstávam, dokým není v nejakej podobe samostatné a potom v ideálnom prípade to lešenie by bolo dobré ho dať dole, aby sa ukázala tá socha a mohlo ísť do života. Ale častokrát sa stáva, že to lešenie tam ostáva. A mama nie a nie prestať obstávať. A potom sa stáva, že majú synkovia 30, 40, 50 a bývajú s mamou. Ako v reklame na Granko. Mama, veď ja už mám 40. Takže aj toto je príklad matky. V mytológii tieňové sklony matky sú pod jedným názvom macocha. Úzkostlivá starostlivosť a ochrana objektu, aj keď to už objekt nepotrebuje. Takže ako som spomínal, už ten objekt je možný, aby žil sám, ale ona to lešenie nedá dole. Stále je tam. Nemá dôveru v jeho silu, nezávislosť, zasahuje do jeho vývoja aj hlboko potom, ako už ten človek je samostatný. Takže mu donesie gránko aj v 40-ke, aj keď tam má ženu. A daj si čapičku, lebo prechladneš a teraz je zimka. A daj si tieločko,
a to človek sa z toho neví. Šálik, áno, šáliček, presne tak. Takže niekto má skúsenosti s tým? Výborne. Vlastné ja je prežívané iba materskej funkcie a bez nej je prázdne. V tejto situácii hrozí, že žena bude nepríjmané stránky osobnosti premietať do svojich chránencov a skrze nich sa bude snažiť realizovať. Čo sa môže stať, že vlastné negatívne vlastnosti projektuje do svojich detí. Takže keď matka má napríklad nevie sa odpútať od detí, tak bude hovoriť, že oni sa nevedia odpútať od nej. Svoje neduhy bude vyslovene, preto sa to volá projekcia, lebo ona si to projektuje na toho človeka, že teda on to vôbec nerobí z iného pohľadu, len ona cez ten projektor vidí, že on to robí. Ten človek, alebo teda ten jej objekt to robí. Že napríklad není schopný byť sám. Ďalšia vec, čo je typická pre takýto archetyp, ako ho viete pomerne ľahko zbadať, je, že v kuse dáva rady. Toto by si mal, tamto by si mal, to takto treba spraviť. A v zásade, čo sa môže stať, môže oddialiť proces zrenia. Z gréckej mytológie je to príbeh o Oidipovi a Jokaste, neviem, či si spomínate. V zásade z toho pochádza aj Oidipovský komplex, že Oidipus zabil svojho otca, nevediac, že to je jeho otec. Jokaste bola jeho mama. Nakoniec sa zobrali, mali spolu deti. A keď si všimnete ten vzťah medzi nimi, tak to nebola vyrovnaná láska, jasne bol mladší, ale tak treba si to predstaviť nie, že Jokaste mala 50 a Oidipus 20. V tej dobe v Grécku 12-ročné ženy už boli zrelé na vydaj a 13 mohli už mať deti. Záležalo od spoločenskej vrstvy. Čím vyššia, tým skôr mali deti a tým skôr sa vydávali. A neskončili dobre, pretože keď Oidipus zistil, čo sa stalo, vypichol si oči, Jokaste sa obesila. Takže toto je teda už od veľmi dávnej doby známa situácia, kedy medzi matkou a synom prichádza vzťah, ktorý není úplne zrelý, není správny. Kde môžete nájsť matku? V akej kariére? Určite sú to školy, nemocnice, služby, všade tam, kde sa treba starať o niekoho. Nie len. Pani Wolfová, ktorú si dnes spomenieme, sa vyjadrila: v prípade materských profesí nahradili prostredie domova verejne prospešné inštitúcie a organizácie. Takže v takýchto inštitúciách a organizáciách môžete hľadať najmä tieto materské typy. Kde ich nájdete ešte? Tam, kde ich schopnosť starať sa o iných je veľmi dobre využiteľná vo verejnej službe a teda nájdete ich aj ako psychologičky, personalistike a sociálne pracovníčky. Všade tam, kde treba pomôcť niekomu. Ako to teda vyzerá s mužmi? Tu nastáva trošičku problém, ak teda ten muž nepočíta s tým, že to takto bude, že jeho úlohou z jej pohľadu je byť otcom. To je prvá úloha. Potom sú ostatné úlohy ako milenec, manžel, partner a všetko bude robiť preto, aby práve túto úlohu si zastal. Veľmi zaujímavá situácia nastáva, keď 25-30 roční ľudia majú deti a volajú sa maminka a tatínko. To je veľmi také sexuálne. Maminka podá tatínkovi, spraví tatínkovi sendvič. Tatínko ide pokosiť trávnik. Tam už v zásade nejaká tá iskra úplne nie je. Čo sa môže stať, že matka bude potlačať nejaké osobné prejavy muža alebo ambície okrem pracovných. Takže určite bude vyčítať, že pôjde na pivo, že pôjde na skôš, má koničky, tu máš deti, o ne sa stará, čo je prirodzené, ale keď chce človek žiť nejaký plnohodnotný život, tak majú určite aj koničky svoju hodnotu. Takže muž sa môže stať až takým príslušenstvom domácnosti, že
tu ho položí a tu bude. Keď si zoberiete film To slunce a seno, tak v zásade ten manžel Ružičkovej bol presne. Akože on si aj zapindal, ale to bolo tolerované. Mohol niečo povedať. Tam jeho úloha sa skončila, lebo by potom prišlo pár facek. Ako sa takýto muž bude správať v spoločnosti iných mužov, bude zveličovať svoju mužnosť. Takže keď sú chlapi na pive a hovoria si väčšinou, tak postupne tie piva odkrývajú osobnosť a budú si hovoriť o svojich problémoch, tak veľmi často bude, keby sa to mne stalo, aby som ho tak zbil a ja by som to tak vyriešil, že v živote by na to nezabudol, bude chcieť upútať pozornosť na to, aký on je chlap, lebo mu to žena nepovie. Skôr ho bude potlačať, ty si otec a tvoja funkcia je jasne definovaná. Potrebujem ťa ako otca. Opakujem, ak mužovi to vyhovuje, je to fajn, našli sa. Ak to mužovi nevyhovuje, tak je problém. A tu nastáva v zásade problém aj taký, povedal by som možno až filozofický, na rozdiel od chápania gréckeho, čo si prejdeme za pár minút. Kresťanské je skôr, už sme diferencovali, že máme postavu matky, ktorá je ctená a cnostná, a máme postavu prostitútky, ktorá je ľahká žena a na ktorú sa trošičku pozerá z vrchu. A v zásade tuto prichádza problém, že teda matka chce dosiahnuť nejakú tú cnosť, ale keď to príliš tlačí na pilu, môže sa stať, že manžel bude práve utekať nie k tej Márii, ale k tej Márii Magdalene, tak sa volala, že? Skôr k tej bude utekať. A preto aj v mytológii, čo si dnešná prednáška bude hodne zameraná na grécku mytológiu, tak tam v zásade boli konflikty najmä v kresťanskom svete je konflikt medzi tou ľahkou ženou a cnostnou. V grécke to bolo trošku viacej zamotané. Ešte ako spoznáte matku, veľmi častý výrok jej je, že keď má 3 deti, povie, mám 4 deti, veď viete. Čiže manžel je niekto, o ktorého sa stará. Není to plnohodnotný partner. Čo sa týka detí, tam sa cíti absolútne dokonale, tam je jej miesto, je šťastná, keď môže sa starať. Čo je ale problémom, spomínal som pri tom lešení, v istej fázi tá socha už je hotová. A ona si to musí uvedomiť. Teraz už je čas, nech sa páči. A tento proces pre matku je veľmi ťažký. Pustiť to dieťa, aby išlo preč. Čo sa môže stať pri tomto materskom archetype, keď teda bavíme sa o páre, kde je muž a teda žena, ktorá je prevažne matka. Môže sa stať, že keď deti odídu, tak v zásade moje poslanie skončilo a manžel tým, že je otec, tak je pre mňa nezaujímavý. A matka sa začne venovať sama sebe. Idem cestovať, idem na 2 týždne preč s niekým, tu a tam zavolám svojim deťom, ako sa majú, ale už sa venuje sebe a že častým výrokom je, že nepocestovala som, celý život som sa obetovala pre deti, mám právo teraz si dovoliť ísť niekam vycestovať, venovať sa svojim koníčkom, zaslúžim si to. Opäť môže nastať problém v tom vzťahu, že vznikne obrovská medzera, ktorú časom možno nebude možné naplniť. Matka môže byť aj perfekcionistkou, že bude čakať od svojich tých projektov, že budú dokonalé. A k čomu môže dojsť takým kritickým situáciám, volá sa to, že kompenzačná materská starostlivosť. Keď matka vyrastla v úlohe z jej pohľadu, že bola slúžka, tak to isté bude očakávať od svojich dcer. Tým pádom predĺžuje čas, kým dcera nadobudne nejakú svoju samostatnosť. Lebo bude stále po niečo chcieť, nebude to vedieť dobre. Príklad, Popoluška napríklad. Chcela po nej, aby bola slúžka, aby slúžila. Takže v zásade tam muselo prísť k nejakému zvratu
a musel sa tam objaviť princ, aby sa to nejakým spôsobom vyriešilo. Ak by ste si chceli pozrieť Vakci, matku, tak toto sú filmy, kde to môžete vidieť. Anglický pacient je film, teraz ho spomeniem, máte tu veľmi pekné porovnanie matky, archetypu matky a archetypu hetery. Sú tam dve dejové línie, ktoré sa prelínajú a krásne tu budete vidieť, čo je pre ktorú dôležité. Videli ste? Ďalej, Bagdad k majaku, tiež tam máte materský archetyp. Budovať, nejak socializmus, budovať a chrániť, hej. Ale v zásade áno. Rodina je taká malá socialistická komunita, lebo muž teda, alebo rodičia prinesú a matka to distribuuje každému rovným dielom. Čiže není to úplne kapitalistická spoločnosť. Áno, a väčšinou sú takí zelení. To je v tom horšom prípade, také baretky. Hej. Máte nejaké otázky k tomuto archetypu? Komentáre? Nie? Boli. Dobre. Takže môžem prejsť ďalej. Prestávku nepotrebujete ešte. Viete, kto je toto? Tá, áno. Tá nad toho opačného súdka. Hej. Tam, kde král chodil, keď... 13. Myslím. No, najneskôr 14. Neskôr už ne. 15. mal Montespa. Tak oni všetci mali viac, no len teda sa zachovali aj ich mena. Myslím. Môžeme to potom pozrieť. Už som výhovorka, ale už som dávno študoval históriu. Dobre. Takže presúvame sa zo severu na juh. Stále sme na tejto ose osobného napojenia buď teda na projekt osobný, alebo teda ideme na osobné prepojenie na partnera. Takže púšťam prvú ukážku. Tišie a rýchle, ne? Ako fajčenie bez inhalácie. Tak aj sa poďakovala, že ju pochválil. Dobre, druhá ukážka. Rozumiete, alebo preložím? Máte niečo tak pekné, ako je táto osoba, ktorú tu vidíte? Áno. Nie, nemáme. No, nejak to tak zašmodrchal, že teda máme také veci tak pekné, ako by ona chcela, aby boli.
Ako to je lepšie? Takto či takto? Takto lepšie vidíte asi, že? Dobre, tak ako by ste opísali tento archetyp? Áno. Čiže už teda z príšery hetéry sa stáva zvodná žena. Tak nejak podobne sa volá taká hrozná ryba. Nejak tak sa volá nejaká tá, čo žije v niekoľkých tisícoch. Dobre, ako ešte? Ty si ako skúsený pán, aj šediny vidíme, takže ako by si ho opísal? Ale teda asi nie, či má navarené a či je nakúpené. Čiže nie takto sa ho stará. Ešte niečo? Ale zároveň podľa toho druhého zameraná na matériu trocha. Áno. Taká povrchnosť by som povedala. Áno. Tam je. Toto je jeden z takých najväčších problémov, takého najväčšieho problému hetér všeobecne, že pokiaľ, keď si predstavíte teda tú osu z toho juhu sa nebude smerovať niekde, ostane iba v tom heterstve, tak je to taká plytká žena zameraná na skrašľovanie seba, povedzme možno ľahšej povahy, ktorá sa, k tomu sa dostaneme, len v zásade vo vyššom veku si uvedomí nejakú takú plytkosť existencie a v zásade zo štúdy vyplýva, že zhruba po 45. roku života človek sa ako keby začína orientovať na tú nasledujúcu generáciu. A keď tam tá generácia nie je, tak väčšinou, najmä u žien, je to teda obeť kariéry, potom nastáva nie ľahká situácia, lebo už není že cesty späť. Takže je tam možnosť adopcie a proste sú možnosti, ale už to není, už teda nejaký vlak meškali. Dobre. Toto je z histórie. Z začiatku sa hýbeme v mytológii Afrodita, Trojská Helena, Kirke, Kleopatra, Kalypso, už teda Katharine Hepburn, vám možno niečo hovorí, herečka. Isis, Batšeba, to je biblická postava, Monika Lewinsky teda, pán Clinton, možno ešte sníva o nej, Marilyn Monroe ste videli. A ktoré si spomenieme v tejto prezentácii? Dobre, mnohé z nich, tieto mená niečo poviem. V zásade nebudem tie príbehy rozoberať úplne do detailov. Keď vás ten príbeh zaujme, kľudne si môžete napísať len teda názov a môžete si nájsť či už v gréckych mýtoch a povestiach alebo na Wikipédii, hoci kde. Povieme si dnes Simone de Beauvoir, Tony Wolff a Lou Andreas Salome. Posledná menovaná sa vyjadrila: len ty sám si pre mňa skutočný. Takže celý život zhrnula ako partner, je pre ňu skutočný. Všetko ostatné je neskutočné. Takže toto je v zásade výrok hetéry. Ako som spomínal, tento názov pochádza z gréštiny hetera alebo milenka, milovnička. Keď si všimnete, boli to ženy. Môžeme to pripodobniť k 17. storočiu kurtizánam alebo vo východnej kultúre k gejšam. Boli to vzdelané ženy, ktorých úlohou bolo viesť rozhovory a tešiť mužov. Nie samozrejme, že teda bavíme sa o Grécku, takže tam treba sa pozrieť na tú dobu ich očami. Takže aj keď budeme hovoriť o rôznych tých špecifikách doby, nemôžeme to súdiť z nášho pohľadu, lebo by sme to vnímali ináč, ako to vnímali oni. Ale boli vzdelané v umení, v hudbe, v tanci, boli vzdelané aj v retorike, aj v rôznych iných predmetoch, aby teda vedeli sa rozprávať a boli partnermi diskusí mužov, kým teda boli triezvi potom. Už boli partnerkami v iných situáciách. Takže pre heteru alebo milovničku je prvoradou prioritou kvalita vzťahu s partnerom. Treba povedať, že málo kedy s manželom. Ak hetera si uvedomí, že teda čo je za typ a má vzťah, tak vie neskutočne
pomôcť manželovi v jeho životnej ceste a v jeho práci. Napríklad Mária Curie s manželom, či manželia Curie. Nechcem, aby to znelo ako sír, tak či mám povedať Kyriovci alebo Curie, neviem. Curie zase to znie ako kurata, dobre, vieme, o kom sa bavíme. Tak na základe analýzy tieto dámy Moulton a Sykes považujú Máriu Curie za heteru. Mala manžela, bola absolútne oddaná jemu, jeho práci, ešte ho dokonca aj prečila v práci, ktorú spoločne robili. Takže to neznamená, že zase ako matkou môže byť každý archetyp, tak neznamená, že keď teda niekto je hetera, že ja nebudem mať nikdy manžela, nebudem verná. To není pravda, len tam bude možno nejaká takáto tendencia, že nie iba jeden partner. Romantická láska sa môže stať s tým, čo jej partnerov vyburcuje k tomu najlepšiemu a najvznešenejšiemu, čo drieme v ich vlastnostiach. Takže to, čo matka dáva deťom, to v zásade centruje a túto energiu dáva hetera alebo milovnička svojim partnerom. Takže ako keby to lešenie je okolo nich a snaží sa ich vyživovať, dávať im energiu. Zavriem okno? Jej svet je zameraný na mužský svet, takže veľmi často sa môže stať, že práve takúto osobu, ktorej archetyp je dominantný, práve tento milovnícky hetera, bude radšej v prítomnosti mužov ako v prítomnosti žien. Pretože matky budú riešiť a čo plienky, a aký krúžok a tá učiteľka debilná a zase jej dala poznámku a chce po mne nejakú žiackú knižku a ospravedlnenky a všetci dostali 5, tak čo ich naučila a čo nemá sebareflexiu a takto teda to je nejaký rozhovor matiek, no a to heteru moc nezaujíma tam hovienka a plienky, takže jej zase zaujímajú iné veci. A veľmi zaujímavý príbeh zase z egyptskej mytológie je Isis a Osiris. Ak vás to zaujíma, pozrite si ho. Veľmi v krátkosti spomeniem. Keď si všimnete, tak bohyňa Isis je prvá. Malokedy je aj Rómeo a Júlia, čiže väčšinou aj Perikles a Aspázia, keď je nejaký príbeh, malokedy je tá ženská postava prvá. Ale v egyptskej mytológii je práve ona prvá, lebo Osiris je teda boh egyptský, predstavuje systém, má brata Seta. O čom sa bavíme, čo teda chceli Egypťania povedať? Systém bol slepý k zlu. Set ho nakoniec, nedá sa systém zničiť, takže ho rozsekal na marné kúsky. No a Isis si povedala, že toto není správne, tak sa ho vydala hľadať do podsvetia. No a ona ho našla, ale čo je veľmi zaujímavé, môžete niekedy nájsť bustu Osirisa iba bez rúk a bez nôh, iba teda telo s, ako to povedať slušne, s falusom. A keď teda, to najdôležitejšie teda našla Isis a mali spolu dieťa, volal sa Horus, ten s tým okom, Horovo oko. No a ten potom toho Seta porazil a to jedno oko daroval otcovi, aby videl, lebo bol slepý k tomu zlu. A čo chceli povedať, že teda systém, pokiaľ je slepý, tak nemá trvalú existenciu. Takže kvôli tomu, že tá Isis dala dokopy svojho pána, manžela, potom aj so synom našli zbytok, ale aj tuto je zaujímavé, teda, čo je podstatné pre tú heteru, že tie partie ostatné nie sú až tak dôležité. A Perikles a Aspázia. Aspázia bola jediná hetera, ktorá bola povýšená na také významné postavenie, ako povedzme, že valová žena. Teda on bol vodca Atén, tak, nejak tak. A bola ľahšia žena. Asi už sme teda od školy ďaleko, ale spomínate si na Trojskú vojnu, na grécku mytológiu. Toto je Paris. A viete, aká bola jeho voľba? A o čo išlo? Áno, dobre, a teda ešte zo pár krokov späť. A ako to, že ju dostal takýto šašek? Ako bol Paris?
No, on bol syn kráľa, alebo niečo také. Áno, to je pravda, ale bol Šašek preto, lebo král sa bal, bo bola veštba, že teda zničí, kvôli nemu bude zničené mesto. Tak on nemal tú silu ho zabiť, tak dal ho pastier, že ty ho zabij. Ani on nemal silu, tak ho dal do lesa, že nech ho zožerú zvery, no len ho nezožrali, ujali sa ho nymfy a vyrastol. Takže bol kráľovský syn, ale vidíš, že kráľovský syn väčšinou nepasie. Čo to sú? Asi ovce alebo kozy. Takže, čo predchádzalo celej trojskej vojne? Bola svadba. Král Peleus a Tetis. To bola mama Achillova, Tetis. A všetci bohovia boli pozvaní, okrem jednej, okrem Eris, ktorá bola bohyňa sváru a nezhôd, bola sestra Aresa. Takže moc nemali asi rodičia veľkú fantáziu Ares a Eris. Také dosť podobné. A tak sa naštvala, že ju nikto nepozval, tak nič lepšie nevymyslela, ako na svadbu prišla, ako naša 13. tá sudička. Zobrala jablčko a takto to hodila ako boču alebo petánk do stredu tej tanečnej sály, do tej miestnosti. A na tom jablčku bolo napísané, že tej najkrajšej a už nebolo treba viac. Prišla Hera, prišla Aténa, prišla Afrodita, postupne Žeša, to je moje. No počkaj, ja som tu najkrajšia, to je moje. A ja som tu najkrajšia a to je moje. A sme v pytli. Takže čo lepšie nevymysleli, kto je zodpovedný? Ako? Že svár. Áno. A kto je tu za to zodpovedný? Kto tu má autoritu? Zeus. Tak pekne nabehli za Zeusom, ten už takto spotený, že kto je z nás najkrajšia? No, povedz. Tak on už ako starý harcovník, tak akože dámy, tak toto s vami ja hrať nebudem. Tak, ale musel jednať, tak viete si predstaviť, že bol pod celkom veľkým tlakom, božským tlakom, tak nič lepšieho nenapadlo, ako túto voľbu posunúť niekomu inému. Posunul ju mužovi, chlapcovi, ktorý ešte neukúsil ženu, ktorý bol známy svojou čestnosťou a mal dobrý charakter. Tak teda aj s Hermeskom mu to bol postavený pred hotovú vec. Pasol, neviem teda, že čo si predtým dal, či hubičky alebo čo, ale teda zjavili sa mu 3 bohyne a mal povedať, ktorá z nej je najkrajšia. Keď teda nereagoval, lebo bol z toho asi rovnako zaskočený ako Zeus, len on to nemal komu posunúť. Neviem, asi nikto z toho stáda by to rozumne nerozsúdil. Tak bol ticho. Čo je veľmi rozumné v tej situácii, tak dámy sa nedali odbiť, tak pokračovali a začali ho podplácať. Ja ti dám, keď ho dáš mne, tak budeš najmocnejším mužom v celom svete. Keď ho dáš mne, tak budeš najlepším vojvodcom na celom svete. Ani mesta ti budú brány otvárať. Keď ho dáš mne, dám ti najkrajšiu ženu na svete. Tak hádajte, komu to dal. No, a sme v pytli. Síce jednu uspokojil, ale 2 ďalšie rozhneval. A Zeus ten si ruky medlil, že chvála Pánu Bohu, čiže chvála mne teda, sa to nestalo. A Paris ten ani nevedel, čo urobil. Takže bola mu slúbená trojská Helena, ktorú aj získal, ale teda 20 ďalších rokov sa bojovalo a teda ešte sa napojilo na Odysea, ten chudák 10 rokov ešte cestoval. Takže jedno rozhodnutie. A čo všetko? Ako bolo by zaujímavé rozkrojiť to jablčko na 3 časti, ale myslím si, že to by bolo ešte horšie, lebo to by sa oprsknuté všetky 3 odišli. Takže. Alebo by ešte mohol zjesť. Ja som tu tá najkrajšia, to je možno v dnešnej dobe. Prestaňte, ja som tu najkrajšia. Takže povieme si o Afrodite. Z hľadiska panteónu bohov je pomerne dosť starým bohom. To neznamená, že je zobrazovaná stará, len teda pochádza z tých skorších ranných období. Stala sa bohyňou milovania
ešte predtým, ako bola sexualita a spiritualita od seba oddelené. Teraz sa dostanem do tej situácie, skúsime sa vžiť do pohľadu tých Grékov. My máme trošičku to oddelené, že sexualita a spiritualita, ako som vysvetľoval, že máme nejakú Máriu takú, čo je hriešnica a teda je napravená. Že je napravená hriešnica. V gréckom svete spiritualita a sexualita rovná sa jedno. Neoddelovali to od seba a to zosobňovala práve bohyňa Afrodita. Takže pre nich sex bolo nie len teda príjemné potešenie, ale bola to aj niečo ako služba Bohom, alebo niečo ako modlitba, ako meditácia, ak to môžeme tak nazvať. Takže bolo to aj akt uctievania, nie len akt nejakého zblíženia alebo uvoľnenia. Pohlavné spojenie patrí k najpoprednejším božským prvkom. A čo vtedy bolo typické? Chrámové prostitútky zasvedcovali mladé ženy do sexuálneho života. Takže predstavte si, opäť musíme sa ale pozrieť očami tej doby. V dnešnej dobe v zásade by to bolo asi zákonne nepripustné. Mladé ženy, teraz by sme ich nazvali dievčatá, záleží od toho, opäť v akej sme vrstve. Či nižšie alebo vyššie, čím bohatšia vrstva, tým skôr tie dievčatá už boli zrelé na vydaj. Sme v južnejších oblastiach, takže kľudne sa môžeme baviť o 12 rokoch. Ak žena dostala menštruáciu, tak zhruba po tomto období prišli do chrámu Afroditinho, kde teda tieto kňažky ju naučili, ako učili rôznym pohybom a teda celému tomu mechanizmu, ako partnera uspokojiť a ako mu priniesť rozkoš. A celé to zasvetenie do ženy vyzeralo tak, že prišiel náhodný okoloidúci do chrámu Afrodity, sedelo tam niekoľko takýchto mladých žien, panien, boli rozkročené a ktorú si vybral tento pocestný, tak hodil nejakú hodnotu peňažnú do lona tej ženy, medzi nohy. A s tou potom mal sex, v zásade ju uviedol teda do toho života ženy. Bol to absolútne neznámy človek a on vtedy reprezentoval Dia, čiže boha Dia Zeusa, a tá mladá dievča reprezentovalo Afroditu. Takže v zásade došlo k nejakému božskému spojeniu. Ak náhodou prišlo k počatiu a teda z tohto zväzku alebo z tohto vzťahu sa narodilo dieťa, všetci ho prijali ako dar od bohov. To bolo súčasť rodiny a teda tak sa malo stať, perfektné. Takže takto to vyzeralo, ako bola žena zasvetená do toho života a potom už sa mohla vydať. Čiže mohla byť zasnúbená v tom čase, keď sa toto stalo. Opäť z dnešného hľadiska to je v zásade nemysliteľné, že by to aj ten partner s tým súhlasil. Vtedy to bola úplne normálna vec, bolo to tak. To je obeť, no to nie je ani obeť, to bola, neviem, dnes ideme do kostola každý týždeň a vypočuť si kázeň a čítame si Bibliu, no tak to bolo niečo také podobné. Ako? Áno. Áno, to bol proces uvedenia premeny z dievčaťa na muža takýmto štýlom. A jedna odborníčka v tejto oblasti sa vyjadrila, že rituál dospievania pre dobre vychované dievčatá v gréckej spoločnosti, sexuálny akt by sme nezaradili medzi orgie, ale bol radostný, slobodomyselný a otvorený. Okrem toho teda sa cvičili aj v jazykoch, hudbe, tanci, slavnostných obradoch a učili sa, ako viesť zábavnú konverzáciu, ako sa zapáčiť mužom. Tá mladá žena, alebo to dievča, keď prišlo do toho chrámu a bolo z nejakej počestnejšej rodiny, tak veľmi často už mala možno nejakého partnera, s ktorým sa zobrala. Ak bola možno z chudobnejšej rodiny, častokrát dostávala ako kňažka. Že už pokračovala teda v tej tradícii, bola Afroditina kňažka. A zaučala teda ďalšie remeslo. A ako slúžiť bohyni a Bohu. Keď si všimnete tie definície, že radostné privítanie a starostlivosť, radostné milovanie, to už nepatrí, že takto by sme nenazvali ten akt.
Že toto tu bolo pridelené skôr deťom, že teda z Afrodity sme spravili takéto nejaké privítanie a starostlivosť už není počas sexu, ale nejak sme to historicky, kultúrne, filozoficky priradili deťom, starým a chorým, starostlivosť. Čiže aj tá Kolber, čo som čítal, ako to vnímali tí Gréci, že to bolo radostné privítanie a starostlivosť. Samotný ten akt. Čiže oni to tak vnímali. A tá štatistika zrejme už je stará, tých manželstiev oveľa viac sa rozpada. Takže toto boli myšlienky mnohých týchto psychológov, psychoanalytických, že čo sa stalo, keď Afrodita sa vytratila príchodom kresťanstva, že rozdelili sa ženy na ľahké a proste cnostné a z niečoho duchovného sme spravili telesné a častokrát ľudia môžu prežívať až hanbu pri rôznych takýchto prejavoch, pri sexe. Ak by vás zaujímal tento príbeh, je o Abelardovi a Heloise. Abelard, myslím, že sme v 12. storočí. Bol to filozof, školiteľ, učiteľ, prevratný, niečo, ja neviem, súdobý, Komenský. Akurát, že si začal s veľmi mladou dámou a začali učiť. Nakoniec sa zistilo, že teda okrem učenia ju učí aj iným. Stala sa teda tým Diom. Ona bola veľmi mladá, čo sa nepačilo jej opatrovateľovi. Tak nakoniec sa dohodli, teda vzniklo z toho dieťa, nakoniec sa dohodli, že teda sa zoberú, to sa zase nepačilo jej, Heloise, ale dobre. Tak povedal tento Abelard, že teda choď do kláštora, na nejaký čas sa zoberieme, že teda ja tam po teba prídem. Jej vychovateľ si myslel, že on ju odkopol, tak nabehol do jeho domu aj s chlapcami. Pridržali ho, vykastrovali a teda Abelard mal po zábave, bol vykastrovaný. Ale prečo to spomínam? Pokiaľ viem, tak ich korešpondencia sa zachovala a dokonca Heloisa bola označená ako jedna z prvých priekopníčok feminizmu, že teda mala tam nejaké také prvky toho, že chcem byť samostatná, že veď mnohé myšlienky, ktoré ty prezentuješ, sú odo mňa. Takže tá korešpondencia je veľmi zaujímavá, aj sú na to komentáre. Tak aby vás to zaujímalo, môžete si to pozrieť. To je asi ten, ktorý potom sa postaral, že Abelard. Ale už teda mal potomka. On sa tak divne volal. Astrolab. Určite. Áno, to je ona. Ako to sú... Áno, jeho aj označovali furt, že mal za zadkom nejaký, že označuje, že heretik a tak, lebo mal proste... Áno, ale teda Heloisa ako typickou predstaviteľkou hetery. Čo je pre ňu typické, že absolútne sa do tej role toho partnera vžila. Že ako keby niekedy sa môže stať, že sa až zosobní s tým partnerom, že ten svoj život celý obetuje a venuje ho manželovi. Takže je to vidno teda aj z tej ich korešpondencie. Je to partnerka muža, priateľka, spoločníčka, ktorá mužovi pomáha v jeho rozvoji, dosahovaní jeho úspechov, rovnako ako úspechov svojich vlastných. Podporuje ho a dodáva mu seba dôveru. Už sme teda tieto pojmy definovali, kurtizána alebo gejša. Zaujal ma pojem počestná kurtizána, to som tu musel dať. Že teda počestná kurtizána bola milenkou jedného alebo viacerých, ale nie teda neobmedzeného počtu. To bola počestná kurtizána. Viem, že aj tuto za socializmu boli také príbehy, že nejaké Rakúšania tu mali takéto počestné kurtizány, že im platili, alebo teda v 90. rokoch. Normálne proste žili manželským životom, ale teda jedného alebo viacerých partnerov mala. A čo je zaujímavé pri gejšiach, že sú tak diskrétne, že totožnosť klientov sa proste není až do smrti. Túto diskrétnosť, ďalšia teda z histórie hetera, túto diskrétnosť táto kurtizána si neudržala a napadol ju veľmi zaujímavý podnikateľský plán,
Dala teda do novín napísať, že ju napadlo, podnikateľský plán, že napíše svoje memoáre, svoj denník. Ale teda za sumu 20 000 eur je ochotná nejaké mená z jej zoznamu vynechať. Tak si viete predstaviť, ako to vyzeralo pred jej vchodom ráno. No a sám pán Duke of Wellington prišiel v plnej zbroji a teda prišiel pekne s mešcom, lebo bol by nerád, keby sa to objavilo v novinách, aj že teda takéto lordstvo s takouto počestnou dámou niečo malo. Prešiel by som do detstva, ako sa teda tento typ prejavuje, čo môže nastať. A prečo je tu Barbie? Prešiel by som od fantázijného incestu, čo je teda medzi dievčatkami bežná vec, že keď vyrastiem, vezmem si tatínka za muža. Toto je väčšinou výrok, ktorý povie najmä hetera. Že maminka, už aj v detstve môžete tie archetypy vidieť, že skôr bude možno sa s barbinami hrať a bude skôr v tom ženskom svete. Hetera bude skôr na tatkovi nalepená. Kedy nastáva problém, keď nastáva psychologický incest, teda nebavíme sa o tom, že teda dojde ku vzťahu, to je teda neúplne, neviem či aj zákonné, ale pri psychologickom, že napíše si program do podvedomia, nikdy pre mňa nemôže existovať iný muž, ktorý by sa vyrovnal môjmu otcovi. A v zásade ani nikdy nebude. Ak ona funguje na programe, nikdy nebude pre mňa taký muž, ako môj tatko, tak ani nikdy taký nebude. Tým pádom, čo sa stane, že dokým tatko žije, tak neprekoná manžela. Manžel neprekoná otca, dokým ten otec žije. Lebo je to ideál, aj keď umre a ty nie si ani z polovice taký. A keby tu bol tatko, ten by to opravil. Ty máš ruky jak tuleň, máš obidve ľavé a nevieš nič a toto by tatko a čo by tatko môj a ten manžel už sa potom dosť aj ofučí a možno sa aj vzdá. Už sa nebude ani snažiť. Ide do inej miestnosti bývať a už kašľať na to, že čo tu ja budem s týmto. Aj tak tátko ten je tu furt a čo, môžem to osrať. Prečo to niektorí psychológovia, najmä teda to psychoanalyticky pripodobnili k Barbie, že Barbie chce zo všetkého najviac, aby ju všetci obdivovali. A keď táto hetera, keď ostane psychologicky v tom detstve, čiže nevyvinie sa už a neakumuluje nejaké ďalšie archetypy, ale ostane v tejto psychologickej rovine, hovoríme o adolescentnej hetere a stane sa z nej výstavná manželka. Takže pani doktorová, ja neviem, pani právniková, nebude mať vlastnú osobnosť, ale bude absolútne ako keby vlečkou svojho manžela. A toto skôr to môžeme vidieť v takých asi majetnejších kruhoch, kde tie osoby, ten život je taký, že po niekoľkých plastických operáciách, aby teda bola zaujímavá, tá osoba sa stáva takouto manželkou. A tie plastické operácie po určitom veku moc nepomáhajú. Skôr sa začne podobať na nejaké zvieratko, čo plave vo vodičke a ostáva ten človek zakonzervovaný v nejakom nevyvinutej forme, čo sa týka nejakého mentálneho rozvoja. Takže toto sa môže stať hetere, keď absolútne sa na toho tátka upne. Tak prvá vec. Nikdy nebude mať partnera, ktorý je dostatočne dobrý. A ak ostane v tom, že chce byť na piedestale, môže byť ešte ako dievčatko, že sa bude snažiť byť najkrajšia v tom revíri, tak ak nepracuje na sebe, môže sa z nej stať výstavná manželka. Hetera je inštiktívne spojená s osobnou psychológiou muža a
individuálne záujmy, sklony alebo problémy muža sú v jej dosahu, teda z dosahu jej zorného pola. Takže celý svet, ako sme na začiatku čítali ten výrok, že iba ty si pre mňa skutočný. Celý svet sa točí okolo manžela. Všetko je sústredené na neho. Ak robí nejaký šport, tak bude robiť ten istý. Alebo minimálne pôjde, keď bude mať, je futbalista, má zápas, tak ho pôjde povzbudiť. Matka by možno až tak nešla, a možno by išla s deťmi, že by sa z toho stal nejaký spoločenský akt, ale možno začne hrať aj futbal s ním, hetera. Horšie, keď začne chodiť na box. Keď partner boxuje, potom je to také ťažšie. Najmä v tej fázi, keď deti utekajú k tomu manželovi z úvodu, že tatínko, pomoc, maminka je zlá, tak tedy to je veľmi náročné. Jej funkciou je starať sa o osobný duševný život muža a viesť ho k tým stránkam, v ktorých sa plne naplní jeho potenciál. Tu som spomínal príklad manželov Kuriovcov, povedzme. Ja neviem, či je to gramaticky správne, to si tu ty expert, oprav ma, keď urobím chybu. Ale tam sa to do bodky splnilo. Že teraz sme teda v tých kladných vlastnostiach, že tak ako matka nájde to dobré vo svojich deťoch, tak hetera nájde to najlepšie na svojom partnerovi a snaží sa mu to ukázať, vyživiť a poprípade ešte aj v práci mu poradí, pomôže. Čiže opäť záleží na mužovi, že ak chce mať takúto partnerku, tak že chce mať partnerku, ktorá je absolútne na neho orientovaná, bude žiť jeho životom. Opäť nie každému to vyhovuje. Že, ako som spomínal z úvodu, radšej bude mať domácnosť v poriadku a deti ako takúto partnerku. To záleží na každom z vás. Nás. A toto je veľmi dôležité. Tu môže nastať problém, že udržuje si vlastnú identitu, vlastnú prácu a vlastnú tvorivú osobnosť. Pretože, tomu sa dostaneme za chvíľku, môže sa absolútne stratiť v partnerovi. Že už je osobnosť ako keby je pohltená partnerovou. Že už sa nerozlíši jej a partnerov a úplne sa stáva tým partnerom. Tak ako matka sa stáva dieťaťom, dojde mu učiť, že no dostali sme 5. A ja, kto dostal 5? Ty si dostala 5? A potom samozrejme, že ten človek... Ako? Áno, to hej. To ja idem do kolien, že toto nie je možné. Tak matka, hej. Ako? Že takto to píšu aj na Facebooku po tých skupinách, čo čítam. Že normálne asi z toho tak dúbkom stávajú. Ne, už nemá čo stať, hej, takže teda vlasy, hej, ale áno, toto je, ja idem skolabovať, tiež dostali sme 5, dostali sme poznámku, zase sme vyrušovali, a ja potom sa snažím trošičku toho človeka, že a ty si vyrušovala, alebo ty si dostala tú 5. No nie, však môj syn, ale... Oni na matky nehovoria syn, to som si všimla, títo antidepanti, oni hovoria synátor. Nie len, aj synáčik. Synátor, môj synátor stále, keď počujem, tak... Hej. Áno, ten život sa sústreďuje absolútne okolo detí. Rozhovor, keď sa rozprávate s matkou, tak to je dieťa, akýkoľvek gesto je dieťa. A zase u hetery tie gesta budú iné, ale je to partner, hej. A hetera počúva svojho partnera veľmi pozorne, samozrejme ho kritizuje a overuje jeho myšlienky. Či to teda je naozaj tak, či to nemyslí ináč. Prejdeme si postupne nejaké životopisy niektorých takýchto osobností a tam je práve veľmi dôležité, že nielen, že ho počúva, ale aj mu robí ako keby oponentúru. Práve toto ako keby môže niekoho strašne hnevať. Že ak ja mám svoj biznis a teraz žena sa mi do toho začne montovať, že teda ale vieš, že ja si myslím, že toto by bol lepší spôsob, napríklad ako robiť reklamu. Že natočme video, alebo spravme banner, alebo že lepšie ako tento katalóg prahistorický, tak on sa môže rozčulovať, že čo to sú tu za hovadiny, že musí dať priestor. To práve v tomto si aj musíte možno ako partneri sadnúť a
keď zistíte, že ja neviem, niekto z vás sa stotožní s týmto archetypom, budú archetypy aj mužské a nejaký pán sa stotožní s iným archetypom, tak teda ako sa čo najlepšie spolu rozvinúť. Že je dobre, si osoba, ktorá sa snažíš o môj sebarozvoj, za čo som vďačný, ale sú nejaké hranice, kde mi to vadí. Tak si to treba vykomunikovať. Toto je jeden z pojmov tej hetéry feme inspira triče, tris. Nevedome v predstavách si vyvolá vnútornú animu muža alebo na ňu intuitívne reaguje a stane sa jeho ideálom. Tuto nastáva problém. Pre muža je toto chovanie lichotivé, domnieva sa, že našiel spriaznenú dušu. Toto sa stáva najmä v prípade starších mužov. A ak teda, uvediem príklad. Muž má za manželku ženu, ktorá má najdominantnejší archetyp matku. A mali deti, povedzme majú zhruba 50 rokov, deti už pomaly opúšťajú domácnosť a nastáva taký nejaký rozkol. Že teda matka si už ide po svojom, už teda život je naplnený, zmysel som urobila perfektne, už možno vnúčence, tam sa teším. Lenže partnera to nejako neuspokojuje. A čo sa práve stane a nastáva určitý taký, povedal by som až taký mytologický problém medzi matkou a heterou, príde mladá žena. Príde mladá žena, môže to byť kolegyňa, asistentka, môže to byť v kaviarni mladá žena, tento muž je absolútne šokovaný, nastane nejaká krátka konverzácia a čo má hetera schopnosť, kúzelnú, ona dokáže navnímať ideál toho muža. Jeho predstavu, ako by mala vyzerať jeho ideálna partnerka. A tá hetera mu ju zahra. Robí ju, keď je mladá, veľmi pravdepodobne to robí nevedome. Že ako keby ona sa tomu mužovi príde a pozrie sa jeho očami, tým projektorom na tú ženu a ona mu to zahra. To, čo on má predstavu o tej žene, ako má jeho ideálna žena vyzerať. A ona mu to zahra. Takže on je absolútne hotový. A toto je jeden z argumentov, ako sa vysvetľuje to, že 55-ročný chlap opustí po 30 rokoch svoju manželku pre mladú šťandu 20-ročnú a je absolútne zbláznený. Proste nerozmýšľa, jak vol na zabitie ide. A práve preto to, že toto v živote nezažil. Že nejaká osoba mu presne zahrala to, čo on po celý život túžil. Čo je ale problém, že ako náhle si to začne uvedomovať tá mladá žena, že mu hrá niečo, čo není ona, že čím dozrieva, ak teda neostávame v tej Barbie, alebo teda v tom pani doktorova, a začne na sebe pracovať, zrazu zistí, že nejak mi nesedia tie šaty, ktoré som si obliekla, tak bude ich chcieť postupne vyzliecť a bude sa snažiť byť sama sebou, čo už prestáva byť projekciou toho muža. Takže po nejakom období zrazu z šťastného nového manželstva sa rozvedú. A muž teraz čo? Chcel by sa aj vrátiť k tej žene predtým, tak ale akože pal dope. Teraz ak už si tam fakt si užil, tak choď čo? Ja už som sa s tým vyrovnala. Takže takýto problém tu môže nastať. Jej zrelosť od nej žiada, aby sa prestala snažiť premeniť svojho milenca podľa svojho obrazu a začala zhodnocovať a podnecovať všetko to, čo on túži dosiahnuť a čím je ešte schopný stať sa. Toto je výrok teda Waltonovej. A v rámci vzťahu, teda keď sa definujú tie archetypy, by malo byť na tom partnerovi, aby sa snažil posilniť sebahodnotenie partnerky, keď je hetera, aby teda sa mohla rozvíjať, že áno, nemusíš sa báť, že v mojich očiach klesneš, lebo tak pre ňu je partner na piedestali a môže začať trošičku ísť do neznáma, do chaosu a riskovať. Teraz by som sa rád sústredil na 3 osoby, ktoré som spomenul. Prejdem to veľmi rýchlo. Lou, Andrea, Salome, toto je Freud, toto je Nietzsche. A čuduj sa svete, obidve persóny sú spájané s touto osobou, čiže píšeme koniec 19. začiatok 20. storočia. Freud
teda pokiaľ viem, nedošlo medzi nimi k ničomu, ale teda bola mu inšpiráciou. On písal knihy, už proste rakovinu už mal dávno tu nebyť a zrazu prišla Lou a on dostal chemoterapiu a začal tvoriť a napísal neskutočné diela. A Nietzsche toho asi tiež poznáte. V zásade toto sú dvaja fundamentálni nejakí inšpirátori Junga. Toto bol jeho vzory filozoficky. Nakoniec sa s každým, teda od každého trošičku oddelil, chvála Bohu, od Freuda a teda tam nastal určitý rozkol, takže každý si išli svojou cestou. Čo je na Lou zaujímavé, ako hetera začala sexuálne žiť veľmi neskoro po 30-ke, aj napriek tomu, že už x rokov bola vydatá. Jej prvý partner bol Andreas, to bol matematikár, proste známy profesor. Veľmi zaujímavá situácia nastala, čo opisovala vo svojej, keď napíšete, autobiografii. Táto osoba, že zobudila sa na to, že počuje také praskanie a to škrtila pána manžela, ktorý sa pokusil teda zmocniť svojej manželky po niekoľkých rokoch, že už nevedel vydržať, tak sa zobudila na to, že ho škrtí, aby teda k tomu nedošlo. Takže veľmi zaujímavá osoba. Potom neskôr samozrejme začala žiť. Rilke, neviem, či vám niečo hovorí, asi z literatúry, asi áno. Básniky, veľmi zaujímavé, že predtým, ako nezvládol zákrutu, tak napísal list, v ktorom hovoril Salome, že aby už ho nekontaktovala. Teda veľmi zaujímavá zhoda náhod. A toto, teda týmto pánom bola partnerka. A ako sa o nej Nietzsche vyjadril, Lou je zďaleka tým najmudrejším človekom, akého som kedy poznal. Bystrozraká ako orol, odvážna ako lev a napriek tomu veľmi detské dievča. Prečo tu spomínam práve túto osobu? Spomínal som, že cieľom každého človeka by malo, teda najmä teraz hovorím k ženskému osadenstvu, z toho jedného archetypu, ktorý máte dominantný, sa postupne presunúť a začať rozvíjať aj tie ďalšie. Nie naraz, ale teda postupne možno, keď ste, neviem, keď je osoba hetera, tak nejaké tie pracovné zručnosti, sústrediť sa na prácu, alebo po prípade na nejakú spiritualitu, alebo psychológiu. Tejto osobe sa to veľmi dobre podarilo. Jedine, že teda tú matku až tak nedokázala do svojej psychiky nejak tak implementovať. Druhou osobou, ktorú by som chcel tiež v krátkosti rozobrať, je Toni Wolff. Toto je pán Jung. Toto je jeho manželka a toto je teda Toni Wolff. Bola to jeho pacientka a pán Jung sa tak vžil do role toho psychológa a pomocníka, že jej pomohol, povedzme tak, aj intimne. A nie len to, že jej takto veľmi pomohol, ale pomohol jej tak, že si v živote žiadneho iného partnera nenašla. A takže v zásade áno, pomohol jej, lebo mala nejaké také samovražedné sklony. Nakoniec nej urobil svoju spolupracovničku, stala tieto 4 archetypy v zásade, celú túto koncepciu v zásade vymysleli oni dvaja v rozhovoroch spolu. Stala sa vo Švajčiarsku, Curychu, bola hlavou toho nejakého učeného psychologického spoločenstva, takže bola mu pracovnou partnerkou až do konca života. Tuto práve na tej ľavej strane môžete vidieť, jeho manželka bola archetypom matky. Vychovala mu 5 detí, takže zoberte si, že koľko rokov sa o ne musela starať, keď mala 5 detí. A aj napriek tomu sa prekonala to, nebolo to jednoduché a ona sama, jeho manželka, sa stala Jungovou spolupracovničkou a aj nejaké knihy sama napísala. Takže tiež osoba, ktorá z tej matky sa dostala vlastne zo severu, prešla južnejšie. A Toni Wolff sa nedostala ale až tak moc na sever. Opäť bola bojovničkou, aj neskutočne Jung bol fascinovaný špiritizmom, proste aj sú situácie, že jeho nejaká rodina známa, že sa o nej hovorilo, že vidí duchov, tak on ju sledoval, pozoroval, zapisoval, nakoniec zistil, že proste si z neho robia srandu a sa na to vykašľal. Takže oni dvaja tiež šeličo opisovali aj
Taliansku v nejakých ruinách boli, všeli, čo tam videli, kto vie, čo si oni, čo jedli a čo si dávali do jedla. No. Áno, ako sa teda o nej vyjadrovali. Iná stránka jej povahy sa mi ukázala, keď sa usmiala. Jej úsmev bol široký, vrelý a ozbrojujúci a pôvodne prísny dojem sa ukázalo ako úplne nepravdivý. Okamžite som cítil, že sa tu prejavuje skutočný človek. Človek citlivý, zraniteľný a hlboko spojený s ľuďmi okolo seba. Hovorilo sa, že až tak moc sa v konečnej časti svojich dní nesmiala. Hádajte, kto je vedel vyčariť úsmev? Pán Jung. A teda držala si odstup od ľudí, ale ako náhle bola psychologičkou, takže keď nejaký problém bol, tak zrazu sa ukázala ako veľmi vrúcna osoba. Tretia, ktorú chcem spomenúť, a teda ak si myslíte, že už je pozdná doba a že neviete zamerať oči Jeana Paula Sartra, tak to není problém na vašej strane, ale je to problém na jeho strane. Takže on teda nevedel moc zamerať. Prečo tu je Simone de Beauvoir? Je to osoba, ktorá neskôr v živote bola schopná všetky archetypy si osvojiť. Bola to nielen predstaviteľka literatúry a existencionalizmu. Správne? Tak. Existencionalizmus. Existencionalizmu. A napísali teda áno. Ty si sa učila inú gramatiku. Ale my sme na Slovensku. Bola matkou feministického hnutia. Opäť bavíme sa o dobe, kedy potrat bol trestným činom. Sama to absolvovala, no a teraz ma potrestaj. Takže provokovala. Pre ňu bol Jean-Paul Sartre ideálom krásy. Sám sa o nej vyjadril, preukázala si mi úžasnú službu, dala si mi dôveru vo mňa samotného, ktorú by som sám nemal. Ku koncu, na sklonku života prešla si aj lesbickými nejakými vzťahmi. Ako sa vyjadrila, čo ju veľmi ranilo, že v súčasnosti ich citové puto vzájomné a plánovali, že budú spolu každý rok tráviť čas. Tak nech. Odlúčenie pre mňa neznamenalo žiadnu hrôzu. Ale spomínal na týždne strávené s ňou v New Yorku s takou radosťou, že ma to rozladilo. Oni mali veľmi taký otvorený vzťah, takže raz boli spolu, raz neboli. Aj myslím, že ju požiadal o ruku, na to odmietla. Bolo by bývalo asi pre nich obidvoch lepšie, keby už to nejako uzavreli. Ale ku sklonku života, čo som spomínal, že sa zosobnila s tým materským archetypom, Jean už bol na tom zdravotne veľmi zle. Posledná jeho partnerka bola brutálne mladšia od neho, akože niekoľko generačný rozdiel, tak nakoniec to skončilo tak, že obidve sa spolu starali o neho. Čo teda ja si neviem úplne predstaviť, že dve partnerky, a tak sú to umelci, tak neviem, no spolu žili, potom pokiaľ si ešte aj osvojila tú jeho, že teda zobrala za dceru, Sodom a Gomora, no. Maženko, či jak to bolo. Dobre, ideme na tie nové vlastnosti, takže spomínali sme plytkosť, spomínali sme, že môže opustiť partnerku kvôli hetere, lebo mu rozumie lepšie. V gréckej mytológii budeme pokračovať chvíľku. Potom, ako teda chudák Paris vyriekol ortiel, a teda 10 rokov sa tam pučili, tak 10 rokov Odysseus sa vracal domov, no a objavil sa na dvoch ostrovoch, dvoch heter. Jedna bola Kirke, keď si všimnete, tak čo sa stalo s jeho mužmi? Premenila ich na prasce. A toto sa môže stať mužovi, keď je pri žene, ktorá má najvýznamnejší archetyp, tento heterský, že bude takéto prasa zotročené pri nej. A ona teda bude si žiť svojim životom, že bola čarodenica, že až tak okúzli. Tedy, keď, zaujímavý príbeh, prišiel za ním posol bohov
Hermes a povedal mu, nech si dá nejakú teda bylinu, lebo Kirke každému dala vypiť z jeho tých spoločníkov vínko a to bol jed. A teda aj Odysseus argumentoval, že teda to je jed, Hermes, že najvyšší mi povedal, tak na veľa si to dal. A ešte veľmi dôležitá vec, mal ukázať mečík, že má mečík Odysseus. Takže prišiel za Kirke, tam videl prasce jeho mužov, zvieratá teda nielen prasce. Vypili si spolu drinčík. Kirke bola v šoku, že Odysseus není prasa. Ukázali jej, že toto mám a viem to použiť. Ono, že tak odhrnula záves, tam bola posteľ, tak ako správna hetera skončili tak, ako si to predstavovala a už aj potom mužov pustila. Ale ich tam veľmi veľa rokov tam strávili, dlhý čas tam strávili, až napokon museli odísť. Kalypso, tá sa absolútne do Odyssea zaľúbila, to je druhý typ hetery, ale nakoniec tiež musel prísť Hermes, ale ho pustila Odyssea. Takže tu sú ako keby dve protichodné osoby. Jedna teda vyživila, pomohla, postarala sa hetersky. Kirke teda zotročila. Chcela, ale sa nedal. Takže toto sa tiež môže stať hetere. Takisto, ako, neviem, či tieto mená sú vám známe, Camille Claudel a Rodin. Táto osoba bola mimoriadne nadaná umelkyňa, ale ako náhle sa to pokazilo s týmto človekom, s tým Rodinom, tak sa zrútila. Takže nevie žiť samostatne, ale jej život sa točí okolo partnera tak, že nežije svoj život. Takže toto je problém, tohoto by sa mala vyvarovať. Pre heteru, tým, že je opakom v zásade na opačnej pologuli, ako je matka, deti môžu byť obrovský problém. Má strach z detí. Ako som spomenal, nie iba matka sa môže stať matkou a paradoxne hetera môže byť veľmi dobrou mamou, pretože sa nebude diať to, že dostaneme peťku, pokakáme sa a mám 4 deti. Čiže k týmto chybám nebude dochádzať, ale čo je to treba brať pre ňu, z pozície hetery ako výzvu alebo kreatívny projekt. Že treba to brať takto, že není to záväzok, ktorý ma bude zotročovať, ale je to niečo, z čoho môžem aj ja profitovať a veď sa uvidí. Možno z toho ešte aj niečo na dobre sa obráti. Čo sa môže stať, ak si nebude uvedomovať tú svoju heterskú podstatu, tak si bude robiť zo syna tajné lásky. Čiže zase sme na tej osobnej zaujatosti, čiže môže sa stať zrazu, že syn je ako ten vyživovateľ, ten partner a dcer kamarátky. Tým, že nie sú deti pre ňu prioritou, môže to aj na dobre sa obrátiť, že zrazu tie deti nebudú centrom pozornosti, nebudú ako mali bohovia. Lebo v dnešnej dobe, ja to tak vnímam ako učiteľ, že deti sú ako božská bytosť. Okolo nich sa chodí a ako okolo slnka sa obieha. Že len ofúkovať a ochraňovať. A práve u heter, ak teda si neuvedomuje tú svoju podstatu, podvedomo k tomu nedojde. A toto sú filmy, kde môžete nájsť hetery. Pretty Woman sme aj videli. Anieli a hmyz, tam hrá tá istá herečka, čo Anglický pacient, ne? Čo sme pozerali. To je tiež celkom taký zaujímavý film. Dobre, navrhujem dať si pauzu a môžeme pokračovať.